Priatelia, som rád, že som na takej úrovni u vás, čest pre mňa pracovať na trh Česká, Nemecka a aj Slovenska a robíme jednu veľkú správu. Rozvíjame náš európsky trh pre našu spoločnosť. A pre koho je toto vysielanie? Toto vysielanie je pre každého. A pre tých, akým som bol predtým, ako na začiatku 16. roku sa zoznámil s novým pre seba biznesom, sieťová spoločnosť pre mňa bola prvá. A preto pre mňa je veľmi dôležité, aké témy chcem otvoriť pre našich spoločníkov. Pre tých, kto v tomto podnikaní je menej času. Ale ešte nie ste si istí, nie ste presvedčení, že by robiť v tejto spoločnosti ako v svojom odbore, v svojej profesii. Pre koho? Pre toho, kto len chce vybrať korál, alebo niečo iné. Alebo môže byť máte iné skúsenosti so sieťovým marketingom a tie informácie, ktoré dnes dostanete, môže byť to vám umožní úplne inú postavu získať na randevu na stretnutiach s našou spoločnosťou a získate do svojich tímov nových, veľmi dobrých kamarátov aj spolupracovníkov. Túto tému sme dali na Európskej konferencii v Prahe, ktorá bola v septembri tohto roku. A odo mňa to je znak na to, že keď chcete pre seba a pre svoje týmy získavať túto podobnú informáciu, tak už viete, že táto informácia bude samozrejme, že na nejakých našich európskych podujatiach. Prečo hovorím, že prvýkrát? Lebo obyčajné témy podobného zamerania obyčajne dávali sme všeobecné nejaké veci, cez produkt, cez koncepciu zdravia. A teraz začíname hovoriť jazykom, ktorý bude pochopiteľný aj pre podnikateľov. Jazykom, ktorý bude pochopiteľný aj pre podnikateľov spoločnosti. A jazykom, ktorý bude pochopiteľný aj našim s vami biznis partnerom, ktorých vieme, alebo o ktorých ešte vôbec ani nevieme. Aj naša téma dnes. Prečo Coral Club? Zoznámil som sa so spoločnosťou v roku 2016 a o mne veľmi často v promotienoch hovoria ako o právnikovi, advokátovi. Áno, jasne, do roku 2017 bol som ako advokát, mal svoju prax aj na Ukrajine, aj medzinárodným právnikom, advokátom na Slovensku. Mal som aj obchodno-priemyselnú komoru pri veľvyslanectve z Ukrajiny na Slovensku. Aj pre mňa, ako pre vašich budúcich, alebo aj pre vás partnerov, poprvé to bol ako nový biznis a to vôbec ako prvá spoločnosť. Čo som uvidel, keď som sa zoznámil s Coral Club? Že ak je to nový biznis, to sieťový, a keď sieťový biznis, to len Coral Club. A na začiatku som si pomyslel, že prišiel som na produkt. Ale ako teraz ja rozumiem, že prišiel som na ľudí, na business model a potom na celú spoločnosť. Na túto spoločnosť, s ktorou tieto ľudia s týmto produktom utvorili. Natali, tak som sa zaradil do globálnej štruktúry týchto ľudí, ktorí majú za účel, kto chce bývať veľmi, veľmi dobre a veľmi zdravo a veľmi úspešne. A po druhé, získal som aj dynamicky, aj veľmi dobre zväčšuje mi biznis, ktorý môžem podnikať z hoci akého bodu. Prepač, tvoj biznes je veľmi úspešný, nemôžem nepovedať, lebo aj vy ste zastupujete túto tému, lebo koľko som počula, že zrast vašeho obratu v oktobri bol 30%, áno? Alebo pred minulým mesiacom rast bol pred minulým rokom alebo pred minulým mesiacom. Ja vám chcem povedať, že 35% zrast nášho obratu v porovnaní so septembrom, s predchádzajúcim mesiacom. Ja si myslím, že pre každého podnikateľa to je veľmi, veľmi vážne.
veľmi som povďačná, že ste prišli a že poviete aj našmu publiku, máme tu 126 ľudí, jasná vec, že sa zväčšíme, že sa podelíte o tieto inštrumenty, ktoré máte a to, čo ste veľmi úspešne povedali, čo ste predstavovali v Prahe aj potom na Zlate pre zlatých. Ako môžeme prezentovať preváhy tejto spoločnosti, lebo to je veľmi, veľmi komplikované, niečo vysvetľujeme a u vás už máte hotovú prezentáciu, takýto balík, ako pekne a gramotne prezentovať našu spoločnosť. Poďme na všeobecné. Čo znamená partnerstvo s Coral Club? Partnerstvo. To je vlastný môj, váš biznis, ale bez klasických podnikateľských rizikov. A s použitím hotovej pripraveného biznes modela. Vlastný biznis bez klasického podnikateľského riziku a s použitím hotového pripraveného biznes modelu. Prečo tak? Lebo viac ako za 25 rokov existovania našej spoločnosti gratulujem vám, že v decembri budeme oslavovať 25. výročie spoločnosti Coral Club. Spoločnosť urobila a pripravila všetko potrebné pre váš úspech. A chcem vám ponúknuť, že by sme zaradili toto naše stretnutie, že by všetko bolo jasné a pochopiteľné pre vás aj pre vaše týmy. Takýmto spoločnosť. Rozobijeme toto na nejaké naše bloky, rozdielime a prvý blok bude ako spoločnosť. Takže teraz hovoríme o spoločnosti. Poďme pozrieť na spoločnosť Coral Club v číslach teraz. Poprvé, to je spoľahlivosť. Spoľahlivosť to je svedectvo o tom, že spoločnosť prechádza rôznymi krízismi rok za rokom, krok za krokom a okrem toho, že prechádza týmito veciami, ešte ide aj v ráste. Aj kritérium toho, že spoločnosť má 25 rokov, to je akorát potvrdenie toho, že spoločnosť to prekonala. Každý raz na stretnutí s budúcimi partnermi sa pýtam, povedz mi, prosím ťa, 25 rokov pre spoločnosť vo viacerých kontinentoch? Momentík, nie je počuť tlmočníka z Nemčiny, takže počkáme chvíľočku, momentík. Všetko je veľmi dobre, môžeme pokračovať. Veľmi pekne ďakujem tlmočníkom. Snažím sa hovoriť neveľmi rýchlo, aby tlmočníkom bolo veľmi dobre. Aj pre tých, kto chce to pochopiť. Takže dajte prosím vás vaše reakcie, že by som pochopil, že ako to dobre ide, či počujete tlmočníkov, či rozumiete tomu, či hovoria. Takže poprosím vás nejaké reakcie. Pošlite prosím vás do čatu. Tak druhá otázka. Globálna prítomnosť, medzinárodná prítomnosť. A o čom teraz hovoríme v tejto časti? 40 bodov výroby. 31 krajina, kde je prítomná naša spoločnosť a 275 obchodov, offline obchodov. No a teraz už začíname, už vidím vaše reakcie. Takže kancelárie, showroomy, a to je veľký dôvod, lebo viacerí spoločnosti chceli by povedať, že chcú pracovať v rôznych krajinách, ale lifehack. Veľmi často na to, že by ukázať, ako vyzerá môj biznis v našej aplikácii, otváram v mojich instrumentoch mapu kancelárií a otváram veľmi peknú mozaiku s našimi kanceláriami. Zväčšujem to a ukážem. Pozrite, takto vyzerá moje podnikanie, takto vyzerá môj biznis. Takže používajte to, čo máte v našej aplikácii.
No tak a kancelárie to nie sú len obchody a používate tieto kancelárie na to, že by ste mohli robiť prezentácie a to sú vaše kancelárie, takže máte ich používať. Dnes, keď som prišiel do našej slovenskej kancelárie v Bratislave, prvé, čo som povedal našim manažerom, že dnes v kancelárii trávim viacej času ako doma. Ja si myslím, že je pražská kancelária, slovenská 100% takisto. No takže berlínska kancelária na vás čaká. Ideme ďalej. Ďalšia možnosť. Veľká možnosť pre rozvoj biznesu. Čo to je? Viac ako 200 produktov a komplexných riešení pre rozvoj, pre zdravie a krásu v moderných trendoch, v moderných tendenciách. Môžem ukázať cez koncepciu zdravia, ukázať, akými produktami toto všetko môžeme pracovať. Aj môžem ukázať cez tendencie, ktoré zaujíma každého normálneho človeka na našej zemi. Tendencie zniženie vesa, takisto aj odolnosť voči stresu, mužského, ženského, detského zdravia. Rozumiete? Svojou ponukou sme pripravení uzavrieť každý dopyt každého človeka na našej zemi. Aj babetka, aj tehotné ženy, úplne maličkého, dospelého človeka, pána alebo ženy, aj dospievajúcich tínejdžerov zdravých, alebo naopak človek, ktorý potrebuje sa venovať svojmu zdraviu. Každého, úplne každého. To je bezpečnosť. Chcela som ešte zdôrazniť, že tu je veľmi dôležitá empatia. Čo potrebuje človek, ktorého to zaujíma. Áno, a využívať našu spoločnosť v hoci akom variante z každých strán. Všetko je možné. Pozrieme ďalšiu snímku a hovoríme o bezpečnosti. Obyčajne vzniká nejaká iná otázka. Čo je bezpečnosť? O čom teraz hovoriť? Ako o tom povedať? Z akej stránky k tomu pristúpiť? Chcel by som povedať z tejto stránky, že v našej spoločnosti je viac ako 2005 aktívnych certifikátov. A to hovorí o tom, že toto bolo aj kvalita, aj bezpečnosť našich produktov boli uznané v svete. Samozrejme, že hovorili nám aj, či vy ste lekár a či to funguje, vôbec nefunguje. A aj ako to bez určenia lekára to budeme používať, ako to budeme používať pre deti. A to pre vás dôvod, že to môžeme poradiť a môžeme používať 2500 certifikátov, ktorí potvrdzujú bezpečnosť a užitočnosť našich produktov po celom svete a aj kvalitu takisto. Teraz hovoríme nie o produktoch a o úrovni našej spoločnosti. A ešte chcem aj zdôrazniť aj vedenie našej spoločnosti. Prezident Leonid Lap, generálny direktor Erik Migreben. Priatelia, to sú garanti vyváženého rozvoja našej spoločnosti s prioritou a to, čo sa nerozvíja, to degraduje. To je moja obľúbená fráza. Už je v poriadku, pokračujeme. Stále sme v stálom rozvoji. Chcem teraz niekoľko slov povedať o prezidentovi a o generálnom riaditeľovi Leonid Lap. Predtým, ako poviem niečo o našom prezidentovi, vo viacerých biznesoch ľudia ani nevedia, kto pracuje, na akých hodnotách vôbec je postavená spoločnosť. Takže Leonid Lap, profesionálny sieťový v minulosti, ktorý prešiel celú cestu od samého začiatku do top lídera spoločnosti v niektorých spoločnostiach a dal si cieľ urobiť spoločnosť, kde by on chcel byť sám distribútorom.
A čo si myslíte, kde to je všetko realizované? No tak v našej spoločnosti, Erik Migreban. Erik, on je expert v oblasti antikrízového riadenia a tento prístup zabezpečuje stálu prácu našej spoločnosti, nepozerajúc na okolnosti, politickú situáciu a veľmi dobre osobne poznám tohto človeka a on stále motivuje ľudí na vlastný rozvoj a na vlastné možnosti. Súhlasíte so mňou? Dá sa veľmi pekne ukázať prezentáciou spoločnosti, veľmi gramotné povedať a urobiť katalóg, ale veď my sme s vami, potom ideme k ľuďom. A potom, keď som vybieral spoločnosť, keď som sa zoznámil spoločnosťou, veľmi podrobné a detálne som počúval našich lídrov a vystúpenia nášho vedenia. A pre mňa to bol jeden z väčších dôvodov, prečo v tejto spoločnosti s týmito ľuďmi chcem postaviť svoj biznis. Natali, môžeme pokračovať? O spoločnosti sme porozprávali? No a teraz porozprávame o druhom ďalšom bode, o našom produkte. Vidíte na snímke to, o čom teraz budeme hovoriť, a to je produkt. O produkte, ak krátko, čo hovorím, čo prezentujem počas svojich prezentácií, hovoríme, že Coral Club produkty, do ktorých sa dá zamilovať. Obyčajne stačí mi aj táto fráza na to, že by človek bol otvorený ku mne a že by som normálne mohol pokračovať o koncepcii zdravia a o iných veciach, ktoré s vami poznáme. No podľa veci. Naše produkty, naše produktové riešenia už sme 155, výborne. No tak. Pokračujeme. A naše ponuky, ktorých je viac ako 200, predstavujú koncepciu zdravia a balíky, ktorými sa dá riešiť otázky. A to dáva možnosť ako aj nám, ako našim spotrebiteľom, tak aj nám, partnerom. Čo sa páči partnerom? Komplexný prístup a oni veľmi rádi vybierajú tieto balíčky. Poviem vám niečo kedy sa otvárala naša spoločnosť v Bratislave na Slovensku. Kontaktoval som s orgánom certifikácie z Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorí certifikovali naše produkty pre spoločnosť a legalizovali naše produkty. A keď táto služba sa zoznámila, tento úrad sa zoznámil s našou spoločnosťou, opýtal som sa, podľa ich mienky, aké miesto na trhu, na slovenskom trhu by sme mohli zostať. Počul som zlaté slovička. Za 10 mesiacov ste obsadili prvé miesto podľa sortimentu, lebo toľko produktov, koľko ste ponúkli na trh, získali ste prvé miesto podľa kvality. Aj potom vaše šejky, vaše koktajly vyrobujete podľa GMP štandardov. To je najlepšie. A vy ste jednička podľa ponuky systémových cieľových programov. Programy, ktoré dávajú výsledky. A čo je potrebné našim spotrebiteľom? Oni nepotrebujú vedieť formulu papaje. Oni potrebujú výsledky. Čím ľudia budú sa deliť? Formulu lecitínu alebo ako vyzerá spirulina? Nie. Oni sa budú deliť o svoje výsledky. A prečo náš produkt ľudia volia? Lebo on je veľmi jednoduchý pre pochopenie. A to dáva nám veľmi jednoduchá koncepcia zdravia. Dať voda, vnútorná hygiena, výživa a ochrana. Je to jasné? Je to jednoduché. A túto koncepciu zdravia je veľmi jednoduché opakovať. Keď vaša rodina
používa koncepciu zdravia a získava výsledky 100% s ľahkosťou. Vysvetlíte to a ukážete to aj rodine svojich kamarátov, s kým budete hrať v nedelu v skôš alebo oddychujete spolu. Aha, už ďalšia spoločnosť používa túto koncepciu zdravia. Samozrejme, že aj oni takisto budú používať túto koncepciu, aj vaše rodičia, aj vaše deti, ako to sa stalo v našej rodine. Jednoduché opakovať. A prácu je nie to, že čo to je správne, a to, čo je ľahko opakovať. Teraz zabíjame ako dvoch zajcov. Áno, ako môžeme postaviť svoj biznis, takisto používať produkt. Produkt a koncepcia dáva plnohodnotný a viditeľný výsledok. A to, čo chcú vidieť naši ľudia. A same preto, keď Anatolij Jevstygniev robil prvé vysielanie, veľmi pozorne som počúval, a keď on ukazoval o produkte, ale o produkte hovoríme rezultátmi, výsledkami. A vždy máme video alebo aj foto výsledky detí, dospelých, šport, zdravie, kolagén náš obľúbený, áno. A naša spoločnosť má také výsledky, ktoré majú naši ľudí veľmi, veľmi veľké. Cieľová skupina pre našu spoločnosť je veľmi široká, lebo každý sa zaoberá aj zaujíma o svoje zdravie. Aj čo sa robí v posledných rokoch, svedčí nám o tom, že hodnota zdravia len sa zväčšuje. Jeden príklad poviem vám. Mal som niekoľko kamarátov, ktorí hovoria, že tieto prídavky vôbec nepracujú, že bady nefungujú. A potom, keď v roku 2020, koncom 19., začalo to, čo sa začalo, keď nás zatvorili na lockdowny a takéto podobné procesy, moji kamaráti, kto pozrel rôzne odporúčania veľmi známeho človeka vo svete, oni hneď u mňa poprosili cink, vitamín C a podobné produkty. A ja hovorím, že tak to sú bady. No tak áno, to sú bady, teraz toto chceme. Už v tento moment a veľmi veľa takýchto skeptikov už prišli a stali sa milovníkmi nášho projektu. Pozrite sa, ako sa zmenil čas. Teraz už každý vie nielen o vitamíne C, ale aj omega-3 a teraz všade je písané. A teraz aj v socsieťoch vedia a už poznajú, čo je vitamín D. Vidíte, ako spoločnosť sa mení. Natali, o tom ďakujem, že ukazujete akurát toto. Sergej Simienčenko, vedúci departamentu produktového marketingu našej spoločnosti, hovoril teraz na konferencii Zlaté pre zlatých v Turecku. Lebo situácia s koronavírusom globálne zmenila postoj trhu k zdraviu. A ľudia, ktorí neuvažovali o zdraví, nechceli, lenošili sa a veľký počet týchto ľudí prišlo na zdravie. My sme s vami v potrebnom mieste aj v potrebný čas. Môže byť občas, toto pochopenie k človeku musí prísť cez nejaký problém. Od toho nikam sa neodídeme. Ale cez keď človek má nejaký problém, občas môžeme tento problém zmeniť naopak na niečo veľmi dobre. Každý človek môže sa zaoberať svojim zdravím s našou spoločnosťou. A jasné vec, že ponúkame riešenie, keď hovoríme o produkte pre plnohodnotné, ľahký život spolu s našou koncepciou, lebo tento produkt je veľmi potrebný pre každého človeka, to znamená, že pre veľkú cieľovú skupinu v celom svete. Veľmi často hovorím o tom rozdieli medzi skúsiť nejaký produkt, skúsiť alebo brať produkt nejaký čas a potom pridať našu koncepciu zdravia ako kultúru, zobrať koncepciu zdravia ako kultúru nášho života. Predstavte si, chodím na jogu
A to nie len ako občas, ale to už je kultúra našej rodiny. Kde by sme s manželkou neboli, s manželkou, kde by sme neboli, všade budeme cvičiť jogu. Kde by sme neboli, na Šrí Lanke, alebo v Turecku, alebo doma. To je kultúra nášho života. Všade budeme cvičiť. Pre niekoho to bude ako zdravá výživa. Meníme niečo viacej mesa alebo zeleniny. Ja vám ukazujem, že rozdiel medzi tým, že berieme nejaký krátky čas a použitie koncepcie zdravia a našich produktov. Stále pridaj náš produkt na úrovni kultúry a zdravej životosprávy. Ešte jeden bod vašej životosprávy. A už to ide. A akurát tento prístup dáva úplne iné výsledky. A tento prístup je ako aj unikát našej spoločnosti, kde nepracujeme s katalógmi, ale len flaštičkami. Ukazujeme a učíme ľudí kontrolovať vlastné zdravie. Aj keď nie si nutriciolog, a keď máš veľké portfólio, veľký sortiment, kde potrebuješ len komplexný prístup, jednoducho veľmi ľahké vysvetliť celý prístup. Môže byť nejaký individuálny prístup, lebo môžeme to urobiť a vybrať pre každého. Zase, že aby to bolo veľmi ľahko vysvetliť aj zo strany ako ženskej. Máme veľmi pekný produkt, balenie je veľmi pekné. Chceli sme zdôrazniť na prezentáciu. Ešte chcem povedať o tom, že obalenie napríklad u mňa veľmi často vo Viedni mám také príhody, že nejaká mamička hovorí, že Dmitri, čo sa dá urobiť s balením, nemôžem ju vyhodiť. Ona je taká pekná, tento bálik. Alebo napríklad ženy, keď berú náš kolagen, toto balenie. Pozerám na čas a môžem povedať, že rozprával som s jednou svojou spotrebiteľkou a rozprával o kolagéne a ona hovorí, od slova kolagén už ma napína. A prečo? No, to stále potrebuješ niečo robiť ako koktejl, toto smrdí a toto môžem ešte piť. A pýtam sa, o čom ty mi teraz hovoríš? Ja som nevedel, že existuje taký smrdľavý kolagen a ona nevedela, že existuje nejaký iný. A potom, keď sa zoznámila s našim kolagénom, jednoducho, keď zobrala tento náš balíček a povedala, že áno, samozrejme, že to je moje, že vyhovuje mi veľmi to. No takže pozrite, drobnosti neexistujú. Balenie, vonkajší výzor, pozrite, aký máme sortiment, aké máme farby. No, naša spoločnosť každú drobnosť dáva veľký pozor. Aby každé vnímanie. Áno, ponúkam ísť ďalej. Už som vypila na vaše zdravie aj fľaštičku kolagenu. No a teraz pokračujeme. Ako sa mi zdá, že od jednoduchého ideme k viac komplikovanému. O spoločnosti je veľmi ľahko. O produkte povedať môže každý. Keď si do neho zamilovaný, takisto môže každý. A teraz chcem vás poprosiť, aby ste počúvali, že by ste písali a keď máte otázky, píšte do nášho čatu, lebo ďalšia téma, o ktorej budeme hovoriť. Veľmi potrebné pochopiť, čo to je, ako to je. A keď to pochopíte, tak potom jednoducho môžete to vysvetľovať aj každému. Takže, kamaráti, odreagujte nieko alebo dajte jedničku do nášho čatu, pre koho pomenovanie marketing plán už kto sa bojí už tohto samého slovička, dajte jednotku, prosím vás. Kto si myslí, že vôbec nevie, čo je marketing plán? Kto si myslí, že vôbec ja nemôžem povedať, čo to je marketing plán? Prosím vás, odreagujte do čatu, dajte jednotku. Tak, už čat funguje. Ja som bol zo školy tým človekom, ktorý vôbec nemal rád a nevedel matematiku a stále som sa
utekol od tejto situácii a nakoľko ja teraz viem to vysvetliť. Aj pochopenie procentov, aj potom dymatiku, aj toto všetko. To sú noty, podľa ktorých potom hrá táto naša kontata. No takže je potrebné len jedenkrát pochopiť, čo to je. Jedenkrát na jednom podujatí mal som tému filozofia marketing plánu. Pre mňa to bola taká téma, od ktorej som chcel odpadnúť. No dobre, keby to bolo štruktúra alebo ešte niečo, ale filozofia marketing plánu. A ja som pozrel vystúpenie nášho prezidenta Leonida Lapu, veľa rokov predtým a zobral som odtiaľto jednu ideu. Na to, żeby pochopiť marketing plán, najlepší spôsob prežiť tento marketing plán, prežiť riaditeľa, zlatého riaditeľa, majstra M20, získať autobonus, ísť na majsterské prázdniny. Uverte mi, že najlepší právnik nie ten, kto všetko pozná, a ten, ktorý vie to nájsť. A keď prejdete každou celým tým rebríkom marketingového plánu, tak budete vedieť, čo to je. No, ja si myslím, že už nie je to také strašné, ako to bolo hrozné na začiatku. A máme veľmi dobrú informáciu pre našich ľudí. Marketing plán je vyvážený, pohodlný a dynamický. Aj prečo? Čo znamená vyvážený? Čo znamená pohodlný? A prečo je dynamický? Pohodlný. Vyrobili sme taký marketing plán, ktorý je zameraný na odporúčania bez toho, že by človek vedel predávať alebo ktorý nevie alebo nechce predávať. S týmto našim marketing plánom bude veľmi pohodlné pracovať. On je veľmi pohodlný, on je veľmi jemný, on je veľmi sociálny, veľmi pohodlne toto robiť. Súhlasíte so mňou, že veľmi často poskytujeme a odporúčame kontakty našich zubárov, kaderníkov, to je sociálny marketing, ktorým sme veľmi spokojní. Aj náš marketing, aj tento model produktu akurát toto pracuje. A s viacerými nováčikmi takto pracujem. Presťahoval si sa do Turecka alebo do Nemecka. Ako za tento rok si našla týchto odborníkov? Odporúčania. A koľko už sama si dala odporúčaní na svojho kozmetologa, na svojho doučovateľa slovenčiny alebo nemčiny. Aj všetci s nami pracujú s týmto. To je nič iné ako sociálny marketing. Poširovanie iných kontaktov alebo iných služieb. A toto je veľmi pohodlné. Čo znamená pohodlne? No to znamená, nemusíš ako sa usilovať o to, ukážte, ako to je nekomfortné, ako to je nepohodlné. Poďme porovnať, ako to vyzerá z inej strany. Nie tak, ako u nás. Veľmi dobrá otázka. Pohodlný to znamená, keď môžeš otvoriť ako základnú kvalifikáciu riaditeľa za mesiac, za týždeň alebo za 2 hodiny. Ako napríklad u nás, v našom týme to takto bolo. Oni sa otvorili a hneď sa aj uzatvorili svoj štatus. Nikto nepovie nie, že nemôžeš to potom potvrdzovať. A potom na 5. mesiac môžeš sa vrátiť naspäť. Super, a hneď na riaditeľa. A keby náš spoločník ešte urobil to v inej spoločnosti, M povieme, on by tieto základné kvalifikácie robil 3 alebo 4 mesiace a potom na 4. by sa uzatvoril, a keby náhodou on toto nedodržal, to znamená, začal by od začiatku. Toto znamená nepohodlný. Mne sa zdá, že u nás to je také pohodlné a veľmi jednoduché. Ale ja nevyzývam, že by sme boli takéto pohodiaky. Naopak vyzývam, že by sme používali ako všetko, čo je založené v našom marketing plánu, že by sme rástli s nami, spolu s nami, s našimi ľuďmi.
Takže bol vytvorený odborníkmi, našimi odborníkmi. Tento marketing plán zabezpečuje možnosť rastu a stabilného príjmu. Je veľmi lákavý pre účasť, pre štart nováčikov a je veľmi užitočný a veľmi ziskový, má dobrý zisk pre ľudí, ktorí už majú tieto skúsenosti pre všetky kategórie. Myslím si, že nie pre ľudí z iných spoločností, ale aj pre ľudí, pre každého človeka, kto chcel. To je biznes na mieru, biznes pod kľúč, bez veľkých investícií na začiatku, keď povieme, no u nás to je možné. Akurát som chcel o tomto aj povedať. Prejdem po základných Mám pre vás takúto ponuku. Poďme tak. Teraz pôjdeme po produktu. Hovorili sme o produkte, prečo môžeme sa do neho zamilovať. A teraz vám ukážem niekoľko prevách marketing plánu a veľmi vás poprosím, zoberte sa potom v malých skupinách, vo svojich tímoch online, offline a pridajte ešte 5 prevah produktov a potom takisto 5 prevah marketing plánu. A potom budete mať takú prezentáciu, že pre vás to bude ako kniha života, to bude vaša zlatá kniha. Takže domáca úloha a potom ju skontrolujeme. Ja si myslím, že ani domáca úloha nemusí byť, lebo každý z nás je zaujatý v tomto. No, že by mať takú dobrú postavu. Prvá preváha. Nepotrebujeme mať štartový balík na začiatku. Začnite svoje podnikanie bez povinného štartového balíku. V našej spoločnosti nepotrebujeme, čo veľmi často sa stretáva v iných spoločnostiach, a to je prvý ukazovateľ na to, že naša stratégia našej spoločnosti je orientovaná na našich partnerov, že nemusíš kupovať nejaký štartový balík na začiatku, že na začiatku pri vstupe v nejakých spoločnostiach je potrebné kupovať na 1000, na 1200 eur. A niekto si myslí, že to je veľmi dobré, že to je normálne, že to je obyčajné. No, u nás je len želanie a urobenie a vytvorenie obratu. No, keď porovnáme obyčajný tradičný biznis, a koľko v Germánii stojí začať biznis, otvoriť napríklad kaderníctvo, alebo servis aut, alebo reštauráciu, tak vôbec sa ani nepýtaj. Tak preto dobre, koľko stojí a potom ešte potrebuješ vybaviť si úver, veď to nie je veľmi jednoduché. U nás vstup do biznesu je nula, zadarmo. Optimálny osobný obrad a skupinový pre naradanie bonusov. Chcem vám to vysvetliť obyčajným ľudským jazykom, čo to znamená. Aby získať bonus od skupiny vašich spotrebiteľov, ľudia, ktorí sú pod vami, nepotrebujete kupovať produkt na sumu, ktorá je vyššia ako vaše vlastné potreby. Nepotrebujete predávať. Nepotrebujete predávať produkt, aby získavať bonusy. Nepotrebujete robiť veľké skupinové obraty. Stačí len 50 bodov. Na to, že by získavať body, potrebuješ 50 bodov, zhruba to je 75 eur. To znamená, že nepotrebuješ kupovať potravy, ktoré nechceš používať. To je len vlastná spotreba a ja si myslím, že všetci, kto tu sa nachádza, jeme, potrebujeme o viac veľa a skupina na to, že by získať percenta od obratu vašich partnerov. Veď to je takisto časť tejto pohodelia. Nie si nutený
nie si nutený vkladať, investovať veľa peniazy a potom nenútiš ľudí, že by oni kupovali tieto produkty. Nepotrebuješ robiť vlastné sklady alebo skladišťa. Kupuješ toľko, koľko potrebuješ a potom pracuješ so spotrebiteľmi. A to už máš štart podnikania. A keď sa zoznámiš s podobným, s človekom, ktorý sa zaoberá podobným biznesom a vidíš, že on má úplne iné možnosti, že to nie je až také jednoduché. Poďme ďalej. Rentabilný bonus distribútora pre nového partnera. O čo ide? Distributorský bonus od sieti, to znamená bez predaja produkcie, je viac ako napríklad ja kupujem na 50 bodov a získavam bonus z 1000 bodov ľudí, ktoré sú podo mňou. Podo mňou je obrad tovarov od mojich spotrebiteľov na 1000 bodov. Ja som zjedol na 75 a získal som 300 eur. Ja si myslím, že je veľmi jednoduché. Áno, keď prečítame ten tezis, to je veľmi komplikované, ale keď teraz vám hovorím, že to je veľmi jednoduché a nie všade to je tak. Poďme ešte raz zopakujeme. Kto pochopil to, o čom teraz hovoríme, dajte plus do nášho čatu. Pozrite, prosím vás, rentálny distributorský bonus nového partnera. Človek sa pripojil do nášho biznesu, používa produkt, kúpil Detox Plus a ľudia pod ním, jeho partneri, začali kupovať detoxy, kolagény a tak ďalej a vyšla celkovo 1000 bodov. On využil detox za 75 eur a získal 300. Ja si myslím, že to je jasné. Ďalej, keď hovoríme o bonuse nekonečnosti a dynamickej kompresii. Znie to hrozne, ale ja vám poviem, o čo ide. Keď teraz pochopíte, tak ste v tomto veľmi na prvom mieste. To znamená, že toto všetko zvýšuje a dáva možnosť získavať peniaze, získavať body, získavať obraty do hĺbky. To znamená, veľmi veľa do týchto generácií dole idete. Kto má svoje štruktúry, svoje organizácie. Na vlastnej stránke je možnosť pozrieť štruktúru svojho príjmu. Keď som otvoril štruktúru svojich výplat, a keď zoberiem štruktúru môjho príjmu na 100%, všetko, čo ja robím sám, 6% len od môjho príjmu a 94% od môjho príjmu, to je moja hĺbka generácií, ktoré sú podo mňou. Akurát to je o tom, o čom hovorím, že ku mne sa pripájajú tieto riaditeľské generácie a ja idem do hĺbky viacerých generácií. A to je veľmi veľká výhoda našej spoločnosti. No a to je taký pasívny príjem. To je ako pozostatočný príjem, keď pri minimálnych tvojich zúsiliach môžeš získať veľmi veľa ziskov. A teraz sme boli na Zlatých pre zlatých a komunikovali sme s človekom z inej sieťovej spoločnosti a ona hovorí, aké máte hĺbku. To znamená, do akých generácií dostávate. Človek hovorí, že tri generácie. A ja hovorím, že 6. No tak aj to už je výhoda. Ďalší bod, že vyplaty bonusov nepozerajúc na počet lídrov v prvej generácii. Nie je dôležité, koľko v prvej generácii máte lídrov a stačí, kto je v hĺbke. To znamená, tá bilancia dáva vám rast v vašich líderských rangoch. Ďalší moment. Ochrana
pred premiestnení partnerov v tejto sieti. Chceli sme toto povedať takto veľmi jemné, že by aj v preklade bolo jasné, o čo ide. Teraz neide o zmene zmene odporúčateľov, o zmene mentorov. O čo to ide? To znamená, že človek nemôže prejsť z jednej štruktúry do inej štruktúry. To nie je možné u nás, že ráno sa zobudíte a teraz ste mali ľudí a teraz oni odišli do iného človeka. U nás to nie je možné. A ja teraz hovorím o tom, že to hovorím teraz o ešte jednom, o lepšiem. Keď partner vo vašej sieti sa zrovnal s vámi a keby náhodou zázrak išiel hore podľa tohto rangu, aj tak zostáva vo vašej sieti a budete získavať od neho bonusy. V sieťovom marketingu to je ako bod odpojenia. To znamená, že v obyčajnej systéme, keď človek ide vyššie ako jeho mentor, to znamená, že potom človek nedostáva tieto peniaze. V spoločnosti Coral Club to je možné. Áno, to znamená, že keď líder pod vami vyrastol vyššie ako vy, v Coral Club bude dostávať ten, ktorý stojí pod nižšie, bude získavať všetko percent z obratu človeka, ktorý išiel hore, ktoré prerastol svojho mentora. Keď hovoríte s inými spoločnosťami, pýtajte sa, koľko dostávaš z generácií a či môžeš aj z týchto, kto ťa prerastol, či vôbec to existuje. Ja si myslím, že to je veľmi dôležitá otázka. Na to, že by postaviť túto otázku, musíš aj opýtať sa. Ja si myslím, ja veľmi dobre rozumiem, že teraz sa zoznámime s tým a potom v svojich tímoch preberiete to ešte raz a budete sa v tom orientovať. Ďalší bod. Veľmi mám ráda toto. A to sú bonusy, ktoré sa vyplácajú počas otvárenia, počas získania nových rangov. To znamená, že budeš dostávať už peniaze podľa toho, podľa toho, ako dostávaš teraz v aktuálnom. No kvalifikačný periód na majstra je 2 mesiace. Takže aj tento mesiac, aj ďalší mesiac kvalifikačné môj partner, ktorá teraz otvorila, ona bude dostávať v štatuse majster a nie tak, ako to bolo predtým diamantový riaditeľ. Ja si myslím, že to je jasné. To znamená, že podľa tej kvalifikácie, ktorá je aktuálna. Nemôžeme nepovedať, pozrite prezentáciu, bonusné privilégie. To sú špeciálne bonusy, autobonus, bonus nehnuteľnosti, bonus na vzdelávanie, aj majstrovské kanikuly, majstrovské prázdniny. Aj pred korálom som mal dobré auta, aj dobrú mapu cestovaní, ale za týchto 6 rokov, koľko ja aj moja rodina sme získali, tak v pláne autobonusov aj miest, kde sme odpočívali, jasná vec, že v úzkom kruhu našich lídrov nemôžu si dovoliť nikto z mojich kamarátov, biznesmenov veľmi vysokej pozícii. Takto chcem vám ponúknuť, aby ste pozreli na náš marketing plán. Natali? A ja si myslím, že môžeme pokračovať ďalej. Veľmi rýchlo uteká čas. Áno, jasne, dávam ďalšiu snímku, veľmi dôležitá, áno, o ktorom sme s vami hovorili. To je bod, o ktorom sme s Natali diskutovali. A prečo?
No, hovorili sme s vami o spoločnosti aj o produkte. Aj tam sme povedali medzinárodnú prítomnosť a zdálo by sa, čo ešte o tom ešte hovoriť. Ale my sme s vami na biznes webinári a potrebujeme ešte ukázať iných biznes inštrumentov. A vydelil akorát som globálnu prítomnosť ako samostatný bod. Prečo? Lebo každý rok spoločnosť Coral Club otvára nové trhy. Rozširujú svoju geografiu, aj medzinárodný biznes možnosti svojich partnerov. Spoločnosť rozširuje trh a to sa odzrkadľuje aj na nás. Takým spôsobom spoločnosť rozširuje geografiu aj naše medzinárodné možnosti. Teraz veľmi dobre viete, že sa pripravuje Južná Korea a aj Turecko. V piatku sme sa vrátili len z Turecku, trochu zostávajúc tam po ZDZ. Už ste počuli aj od iných partnerov z iných sieťových spoločností, že aj tam sme skúsili, ale neviem a môžeme počuť, že niektorí sieťoví podnikatelia môžu podnikať len v niektorých vybraných krajinách, alebo len v Európe, alebo len v Amerike, alebo v zóne 25 krajín. No a Američania môžu všade a tak ďalej. Moja manželka má svoju sieť v Amerike. Žiadenkrát sme tam neboli, ale z prvých dní sme rozvíjali našu sieť aj tam. Globálna prítomnosť. A potom ešte jednotné číslo v spoločnosti, v spoločnosti po celom svete. Prosím vypnúť. Áno, otvárame týmto číslom, registračným číslom otvárame možnosť podnikať a vôbec podnikať a kupovať produkt v hoci akej krajine. Moja slovenská registrácia v Coral Club umožňuje mi podnikať v 26 krajinách sveta, na 3 častiach sveta. A nepotrebujem zatvárať rôzne rangy v rôznych krajinách. Nepotrebujem robiť dodatočné nejaké registrácie. Aj keď získavam bonus za obrad tovarov, dostávam v krajine, kde ja bývam, v kancelárii, v ktorej som zapísaný a v mene mojej krajiny, tam, kde bývam. A nie v každej krajine, kde mám svoje podnikanie. A potom ešte, že by som uvažoval nad tým, ako z toho budeme platiť dáne, čo s tým budem robiť, kde budem otvárať, v akých bankách budem otvárať účty. Vôbec ja to nepotrebujem. Na stretnutiach s inými partnermi, s ľuďmi z iných sieťových spoločností rozprávali sme o tom a oni sú znervóznení tým, ako to potrebujú robiť v rôznych krajinách. U mňa to všetko je jednoduché. Jeden účtovník, jeden účet, dáne a neboli mi z toho hlava. No a musíme byť pyšní na to. Tak, no, je čas začínať niečo nové. Akurát je čas. Spoločnosť má 25 rokov. Dnes sme s vami na takej unikátnom takom stretnutí. To je nová skúsenosť. A viete, že 25 rokov pred 25 rokmi sa uskutočnilo stretnutie, také legendárne, kde sa stretli len 15 ľudia. A teraz my sme s vami tu na európskom trhu, ja si myslím, môžeme toto také podujatie naštartovať, že by stovky ľudí už boli v spoločnosti Coral Club, že by za nimi išli ľudí. Натали, ja viem, že máte nejakú idею o tomto. Dmitri, kde beriete svoju motiváciu? No tak ja beriem svoju motiváciu len na podujatiach. No vždy na takýchto podujatiach vždy pozeráme na nejaké gráfe a na prezentácie.
No, vždy môžem prokomentovať každý náš bod rastu aj s datumom, lebo keď sa začínal rast nášho týmu, to znamená, že tam bolo podujatie. Vždy, keď sme boli na podujatí, vždy sa začínal rast nášho týmu. No, eh, na takom podujatí, na ktorom my sme s vami tu, veľmi, veľmi dobrý, veľmi užitočný inštrument. Pozývame vás. A, áno, budeme mať ešte s platinovým majstrom Anastasiou Svetličenka podobné 22. novembra. Už hneď si môžete napísať si, že to bude ďalšie takéto podobné stretnutie. Ďalšie bude s Anastasiou Svetličenka a offline pre Nemecko 11. novembra v Bielefelde v Nemčine. Takže keď máte partnerov v Nemecku, keď vy ste partnerom alebo distribútorom z Nemecka, choďte tam, určite choďte tam 11. novembra v Bielefelde. Aj v ruštine 11. bude v Bajdene. Hranica s Českom. Vynikajúce motivačné podujatie, ktoré bude v Bajdene, v ruštine. Keď potrebujete potrebovať informácie o tomto, tak opýtajte svojich majstrov. Určite, že dostanete informácie o tom, choďte tam. 11. novembra určite to bude nejaký taký veľmi protívny, veľmi zlý novembrový deň, ale bude to veľmi zaujímavé, lebo strávite tento deň so svojimi ľuďmi, s ľuďmi, ktorých veľmi dobre poznáte, s ktorými ste na jednej vlne. Takže zoberte ľudí so sebou. Myslím si, že veľmi dobre sme s vami použili. Získali sme také prvé skúsenosti pozrieť na preváhy našej spoločnosti. Jediné, čo môžem ešte doplniť naše stretnutie, že taký pojem, že Coral Club to je business instrument a my sme spoločnosť partneri, takže nie spoločnosť, nie len výrobca. A to je váš biznis partner. A poďme sa správať ako partneri. Veľmi pekne ďakujem za možnosť vás zúčastniť takého vysielania. Veľmi pekne vám ďakujem za komentáre, za vaše reakcie. No a my ideme ďalej. A naša spoločnosť o 30 sekúnd má ďalšiu startovú školu, ako vždy je štvrtok. No, takže ideme na našu startovú školu. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa zúčastnili. Vidíme, že Dmitrij sa ponáhľa a nemôžem ho zdržovať a preto vaše otázky samozrejme, že postupíme Dmitrijovi, tak napíšte v chat vaše otázky a jasné vec, že odovzdáme Dmitrijovi a Dmitrij potom vám aj odpovie. Takže veľmi pekne vám ďakujem a na vaše otázky pozrieme. A ďalšie vysielanie z Anastasiou Svrdlečenko. Určite budem sa na neho tešiť 22. novembra. Veľmi pekne ďakujem spoločnosti za stvorenie takéhoto cyklu stretnutí a vysielaní. Navzájom sa obohacujeme a berieme zaujímavé možnosti. Ďakujem a dovidenia. Dúfam, že počuli ste argumenty a budete ich používať. Jasná vec, že aj prezentácia aj s tými bodmi, aj bude ešte aj toto vysielanie. Popracujte s touto prezentáciou, aj na tieto argumenty, aj tieto zoznamy. Poprosím vás, že by ste to opracovali. Jedna vec, keď ste to len počuli, a druhá vec, keď potom sa naučíte toto prezentovať, že by ste mohli to ukázať svojmu potenciálnemu partnerovi, s ktorým budete potom spolupracovať. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť aj za pozornosť a prajem vám pekný večer. Dovidenia, majte sa.